Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Minister vnútra vo svojom príspevku na sociálnej sieti pripomenul, že Šimečkov starý otec Milan Šimečka bol v 50. rokoch členom komunistickej strany a vyučoval marxisticko-leninskú filozofiu. Tento fakt vrhá nové svetlo na Šimečkové obvinenia a otvára otázku, či by líder PS nemal pozrieť do vlastného hniezda prv, než bude súdiť iných. Rodinné dedičstvo pod drobnohľadom. Minister Šutaj Eštok vo svojom príspevku poukazuje na zaujímavý paradox. Na jednej strane Michal Šimečka tvrdí, že nemá nič spoločné s nadáciou Milana Šimečku, no na druhej strane, kdekoľvek môže, ťahá do diskusie svoju rodinu. Historické reminiscencie Šutaj Eštok ďalej pripomína, nedávno napísal, že ľudia ako Robert Fico zatvorili v 80. rokoch jeho starého oca, marxistického filozofa Milana Šimečku. Následne však dodáva pikantný detail. Tento Šimečka však v 50. rokoch, počas najtvrdších čias justičných vražd a monster procesov, nemal problém byť členom komunistickej strany a na vysokých školách vyučoval marxisticko-leninskú filozofiu. K precitnutiu u neho došlo až v 70. rokoch, keď sa stal disidentom. A ďalej dodáva. Verím, že aj jeho vnúk raz prehodnotí svoje postoje z progresivistických a agresívnych názorov, v ktorých obvinuje druhých podľa hesla, ktoré desaťročia vyznával. Hlásal a učil aj jeho starý otec, kto nejde s nami, ide proti nám vážený pán Šimečka, želám vám, nech precitnete skôr, ako sa to podarilo vášmu starému otcovi.